klobúk slivkovej farby a aj dážnik slivkovej farby a slivkovú záhradu, takú veľkú a úžasnú, že v čase dozrievania sliviek bolo po ich sladkosťou vedieť celé okolie. Dokonca celé údolie medzi tými dvoma kopcami rozvonievalo to. Aj preto rozkošnému miestečku, kde bývala teta Ringlota, hovorili slivkové údolie. Všetci poznali milú tetu Ringlotu, ale iba Lucia poznala jej tajomstvo. Podľa tety Ringloty to bolo ťaživé tajomstvo, podľa Lucie zasa úžasné. Odkedy sa tajomstvo nedalo pred svetom viacej skrývať, nič už nebolo ako predtým. Rozprávková kniha Tajomstvo tety Ringloty je čarovný príbeh o jednej čajnej tete a jednom celkom obyčajnom dievčatku.